Ideš, poď! Poď, Maťo! Poď, poď, poď! Super! Ale podles popocieť! Daj šiltovku, nemusíš ju mať, daj. A utekaj ďalej. Musíš preliesť. A poď. A ďalšie. Poď. Hop. Super, Maťo, ideš. A do bludiska. Tak. Maťo, do toho! Poď, poď, poď! Poď, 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 ešte kúsok! Pridaj, pridaj! Super, Maťo! Super! Poď, poď! Ešte! Poď, poď, poď! Podles, podles! Môžeš, Maťo, poď! Super, skoč a ideme. Ďalej, ďalšie prekážky. Pozri sa. Maťo, plasa. Výborne, ideme ďalej. Poď, poď, poď. Bež s ňou, bež. Utekaj, utekaj. Ešte poď kúsok. Poď, poď, poď. Ešte veľa, poď. Tak, tak, a toč, poď. Super. Tak. Kľudne neponáhľaj. Výborne. Dobre, Maťo, a utekáme ďalej, poď. Zober dve, Maťo. A ideme. Nemusíš mať hore, iba dole. A rýchlo, poď, bež. Prebehni ich. A poď naspäť na kopu, naspäť na kopu. Okay. Dobre, bežme ďalej. Ešte zober. Treba ich zobrať opäť. Výborne. Treba si ich zobrať. Hevi! Dobre, Maťo, počekaj. Tak, super. A poď, musíš teraz... Tak, super. Tak. Už si v polke, poď. Tak, a ideme ďalej. Musíš prejsť po kladine. Je ti to skvelé. Dobre, a ideme preliesť stenu. Ideš, poď.
Ešte kúsok. Výborne. Výborne. Otoč sa jak po rebríku. Tak a dole. Dobre, ešte 2. Ešte 1. A skoč. A ideme. Poď ďalej. Zvládneš to? Ideš rukou? No skús. Výborne. Chceš ísť do blata, či nechceš? Nechceš? Tak to obídeme, poď. Nechceš, tak poď. Natočíme blato? Poď sa len pozrieť. Pozri, aké blato hnusné. Fuj. Fuj. Deťušek, dole, dole, dole. Maťo, dole, podles. Dole. Neboj sa, môžeš. Poď. Kúsok. Výborne. Super. A poď do cieľa. Ideme pre medailu. Ešte popod auto musíš ísť. Nevadí. Doma sa očistíme. Nevadí vôbec. Maťo, popod auto. Poď, poď auto. A poď, a do cieľa. Už si v cieli. Juhu! Super, Maťo. Pozri sem. Pozri sem. Ukáž, ako sa cítiš. Jak sa cítiš? Super.